Takže v prípade, že by zamrzli displeje, pôjdeš sem na VNC Address Book, otvoríš si ho, otvorí sa ti takéto okno, klikneš si prvé Flightdeck server, to otvoríš a dostaneš sa vlastne na tie displeje. A na zamrznutom displeji toto máš kapitánové displeje, teraz sa pohneš sem dole s kurzorom myši a už sa pohneš na druhú stranu, tu máš kopilotové displeje. V prípade, že displeje zamrznú, práve tlačítko od myši, ono to môže chvíľu trvať, keď je to zamrznuté, stlačíš quit, ono sa to zruší, zostane tu rovno ikona First Officer Display, dvakrát na ňu klikneš, displeje sa naštartujú naspäť. Takisto na kapitánovej strane, posunieš sa sem, keby to zamrzlo, pravý klik, môže to trvať až 15 sekúnd, kým sa ti to zobrazí, quit, zviznú a tu máš Captain Display, dvakrát klikneš, displeje sú naspäť. Zavrieš, hotovo, letíš ďalej.